Tak dobrý deň, vítam vás na káve s Ivet a dneska som si prizvala vzácnu hostku, ktorou je Radka Mikšík z občianskeho združenia Intimita. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja vás zdravím, ja tiež veľmi ďakujem, že ste prijali toto pozvanie. Ja som sa nedávno stretla s vašou kolegyňou a obdržala som vlastne knihu Ja v tvojom veku, o ktorej sa budeme rozprávať, a to vlastne iniciovalo tento rozhovor a ja by som týmto rozhovorom chcela vám, milí rodičia, priniesť relevantné informácie o tom, kto je občianske, alebo kto sú občianske združenie Intimita, kto je Radka Mikšík, a budeme sa baviť o publikáciách aj o školských, ale aj pre tých, ktoré sú určené rodičom, aj o vzdelávaní pre rodičov, keďže štartujeme spoluprácu aj s týmto občianskym združením, na ktorú sa veľmi teším. Takže poďme na to. Intimita, občianske združenie, čomu sa venuje? Čo je vaša misia? Takže Intimita je nezisková organizácia, združenie, ktoré teda funguje už viac ako 30 rokov a venujeme sa vzdelávaniu o sexuálnom reprodukčnom zdraví, o vzťahovej a sexuálnej výchove, o zdravých vzťahoch. Posledné 2 roky sme sa teda sústreďovali najviac práve na školy, na vzdelávanie žiakov, žiačok od 2. stupňa základných škôl, ale aj na vzdelávanie pre učiteľky, učiteľov. No a začali sme sa aktivnejšie venovať aj vzdelávaniu rodičov, a to práve aj prostredníctvom knihy Ja v tvojom veku, ale aj prostredníctvom workshopov. A takisto to bolo vďaka spolupráci s českou organizáciou Consent a ešte poľskou organizáciou Kobiety, kde sme vlastne robili aj nejaký zber dát, aj sme sa tam na to pozerali nielen z hľadiska psychológie, ale teda aj z hľadiska sexuálnej pedagogiky, aj medicíny, a kombinovali sme takéto rôzne dáta. Takže super tým odborníkov. Nebolo to teda iba o Slovensku. A môžeme predstaviť vás konkrétne, Radka Mikšík, aj autorka spomínanej publikácie, ktorá mierí do škôl. Takže poďte sa nám predstaviť. Tak moje meno je teda Radka Mikšík, som lektorka vzťahovej a sexuálnej výchovy. Mám teda na to samozrejme adekvátne vzdelanie. Predtým som pracovala ako učiteľka na základnej škole, a to, že pracujem ako lektorka, znamená, že teda vzdelávame mládež, ale vzdelávam aj rodičov, vzdelávam učiteľky, učiteľov, aj pracovníkov, pracovníčky s mládežou napríklad v komunitných centrách po celom Slovensku. Takisto tvorím metodiky, vzdelávacie materiály. Pracovala som teda aj na knihe Ja v tvojom veku, a čo ešte, osvetové aktivity, eventy, a všetko, čo sa týka zdravých vzťahov, tak sa snažím dostávať do širokej verejnosti. Čo bol taký ten moment, že ste sa rozhodli, alebo že ste prišli k tomuto občianskému združeniu ako učiteľka? Čo ste učili? Ja som teda učila veľmi rozmanitú kombináciu predmetov prostredníctvom organizácie Teach for Slovakia, kde som teda bola. A to bolo fakt, že veľmi rôzne, a zároveň som bola triedna učiteľka. A triedna učiteľka som bola 5. 6. ročníku a učila som teda aj na 1. aj na 2. stupni. No a keď ste v každodennom kontakte s deťmi, veľmi, veľmi rozmanitými deťmi, tak vnímate tie každodenné problémy, vnímate, akým spôsobom sa formujú vzťahy, pretože tie vzťahy tam sú. A nielen tie partnerské. Keď hovoríme o vzťahoch, hovoríme aj o kamarátskych vzťahoch, hovoríme o vzťahoch, ktoré máme k sebe samým. Hej? A ja som teda práve mala deti, ktoré ešte aj boli v puberte, čiže som s nimi vlastne, som ich sprevádzala ako tá dospelá dôveryhodná osoba aj týmto náročným obdobím plným zmien. A teda naozaj na každodennej, tá moja každodenná realita bola komunikácia s deťmi a prežívanie tých zmien spolu s nimi. A zisťovala som, že naozaj neexistujú nejaké aktuálne materiály, ktoré by podporovali učiteľky a učiteľov v tom, ako možno vzdelávať o tých témach systematicky. Zároveň som si robila taký menší rešerš, zistila som, že máme naozaj katastrofálne dáta, ktoré sa týkajú tínedžerských tehotenstiev na Slovensku, a tie deti k tomu naozaj nemajú to systematické vzdelávanie. A práve som teda prišla na to, že vzťahová sexuálna výchova je vzdelávaním, keď sa robí systematicky, kvalitne, kontinuálne, ktoré je prevenciou týchto negatívnych javov, ako sú napríklad skoré tínedžerské tehotenstva, ale aj prevenciou sexuálneho násilia a obťažovania, prevenciou diskriminácie, šikany a tak ďalej. Práve, že speje teda, alebo teda vedie deti k rešpektu a k zdravým vzťahom. A to je to, čo ja som teda pre svoje deti ako učiteľka chcela. To je super, lebo ja tvrdím, že kvalita nášho života závisí od počtu a kvality vzťahov v živote. Že keď nemáme na oslavu pozvať koho,
nejakých kamarátov alebo rodinu, tak asi tá kvalita toho života je iná. Takže ja si myslím, že život je o vzťahoch a ako ich správne pestovať, udržiavať si ich a podobne. Vlastne je to už od materskej škôlky v podstate. A práve ja som vďačná, že prichádza aj tento predmet do škôl, pretože si myslím, že to práve je o budovaní vzťahov a možno aj o rozmanitosti a udržiavaní teda a kvalitných. Tak poďme sa pozrieť na to, že kto je vo vašom tíme a vo vašom občianskom združení, lebo vy sa venujete teda aj vzdelávaniu, aj vydávaniu kníh, príručiek, materiálov, takže koho tam máte? Kto tvorí váš tým? Sú to mladí ľudia, alebo ja vás vnímam ako veľmi mladých? Je to kombinácia najrozmanitejších ľudí a s rôznymi odbornosťami. Že, sú tu ľudia, ktorí sa desiatky rokov venujú výskumu, to sú teda naši výskumní pracovníci a pracovničky, ľudia, ktorí už vlastne desiatky rokov niektorí robia aj sexuálnu pedagogiku, a vzdelávajú na vysokých školách napríklad. Máme tu psychologov, psychologičky, máme tu lekárov a lekárky, pedagogičky, pedagógov a tak ďalej. Takže rozmanité je to. Ľudia, hej, s rozmanitými odbornosťami a to všetko sa vlastne spája pri tvorbe tých vzdelávacích materiálov a osnov. Super. No a keď sa bavíme, keďže ten názov vzťahová sexuálna výchova u verejnosti teda rezonuje a skôr to im pripomína teda sex a potom možno aj ten fenomén, ktorý momentálne je, že veľmi skoro prichádza mládež do styku s pornografiou. Kedy je ten vek, kedy dieťa prichádza, alebo akú skúsenosť máte vy, keďže sa venujete aj výskumu, že deti prichádzajú s pornom, že prvýkrát pozerali? Aký je to vek? Ten priemerný vek, kedy deti prichádzajú prvýkrát do styku s pornom, je 11 rokov. Aj teda hovoríme o priemernom veku. To znamená, že naozaj je to aj skôr a to naozaj nie je v poriadku. Jednoducho to nie je vekovo adekvátny zdroj informácií, nie je to relevantný zdroj informácií, dokonca môže viac teda poškodiť to vnímanie vzťahov a možno interakcií medzi ľuďmi, než možno dať nejaký obraz, to fakt nie. Tým pádom potrebujeme, a to je jeden z tých hlavných dôvodov, že prečo by sme mali mať vzťahovú sexuálnu výchovu, že dať deťom dôveryhodné a vekovo primerané zdroje. Nech nemusia tieto informácie hľadať kade-tade po internete. Myslím si, že prichádzajú do styku s tým kvôli rovesníkom, neprichádza to z rodiny, teda verím tomu, že to neprichádza z rodiny, ale ak rodič zistí, že sa toto udialo, aká by mala byť jeho adekvátna reakcia? Tak akože samozrejme záleží od toho, že aká je tá konkrétna situácia, ale zároveň, že to nie je o jednom rozhovore, hej, že tam treba povedať, že to bezpečné prostredie, vytváranie bezpečného prostredia na tú komunikáciu je priebežné, že vieme, že sa vôbec napríklad môžeme o tom doma porozprávať, pretože keď dieťa narazí na to prvýkrát práve v tom skoršom veku, tak zvyčajne cíti pritom napríklad hnus, hej, alebo naozaj veľmi nepríjemné emócie a malo by vedieť, že je v poriadku obrátiť sa na rodiča napríklad, hej, že videla som niečo takéto, mala som takéto a takéto pocity, možno to neviem identifikovať, neviem, čo to je, neviem, čo som práve videl. Čiže ak sa dieťa pýta a ak vie, že za nami môže prísť s tými témami, tak máme vyhraté. Ak to tak nie je, môžeme tie dvere samozrejme otvoriť my. Nekarhať, nevzbudzovať ten strach u dieťaťa, ale bezpečne otvoriť tie dvere. Chceš sa o tom porozprávať? Videla som, že možno sleduješ niečo takéto. Mne sa to, môžeme vyjadriť aj tú vlastnú emóciu z toho, hej, že mne sa to nezdá vhodné, možno niečo o tom viem, môžeme sa o tom porozprávať, chcel by som sa o tom porozprávať. Rozumiem, že to môže prinášať možno pocit hanby alebo akýkoľvek, možno strach môžeme pomenovať podľa toho, čo nám to vzbudzuje, ale otvorme tie dvere dieťaťu, netvárme sa možno, že to neexistuje. Spýtajme sa, že ak je to zo zvedavosti, lebo to sa môže stať, že dieťa to pozeralo zo zvedavosti, tak možno poskytneme vekovo adekvátnejšie zdroje. Že možno mám nejaké tipy, možno viem, že tu sú nejaké videá, ktoré sú vekovo adekvátne. Možno tu je nejaká kniha, ktorú si vieme spolu pozrieť, alebo si ju môžeš pozrieť sama a potom sa o nej môžeme porozprávať. Super, ďakujeme za praktický tip.
No, z tej najnovšej štúdie, pred 2 dňami, ktorá bola publikovaná, vyšlo, že len 50% respondentov, boli to chlapci a dievčatá vo veku 11, 13 a 15 rokov, len 50% sa obratí na rodičov s nejakým problémom, čo si myslím, že je alarmujúce, ak dieťa nemá bezpečné prostredie a nie sme my tí prví, za ktorým to dieťa ide. A druhá vec, čo som tak postrehla z toho, čo ste rozprávali, že my sa často ako rodičia, keď také niečo sa stane, tak skratová reakcia je zákaz a samozrejme to spôsobí to, že dieťa sa iba zatvorí, prestane nám rozprávať a nebudujeme to bezpečné prostredie. Ale už len to, že si to aj my rodičia uvedomujeme, tým nechcem povedať, že proste robíme to zle, robíme to najlepšie, ako vieme všetci, ale už len to, že si to uvedomíme a vieme, že sa to dá inak, tak postupne to vieme zmeniť, aby tie deti to bezpečné prostredie mali. No, ja mám tínedžerku teraz doma a ja si neviem predstaviť, alebo neviem ako na to, že kedy sa začať a ako sa rozprávať o antikoncepcii. Ideálne sa o antikoncepcii potrebujeme rozprávať naozaj ešte predtým, než prichádza tá hranica, kedy dieťa, alebo teda mladý človek môže mať legálne na Slovensku sex. Na Slovensku je táto hranica od 15 rokov, čo znamená, že deti tieto informácie naozaj majú mať už skôr. Taká tá základná informácia, že čo to vôbec je antikoncepcia, to pokojne môžu mať už ja neviem, od nejakých, že 10, alebo možno niektoré, keď budú zvedavé, tak aj skôr. Je to obsahom aj nejakých učebných osnov, aj antikoncepcia? Rozpráva sa tam o tom? Hej, áno. No a teda, akože tá základná, tam sa to tak stupňuje, hej, samozrejme na vekovú adekvátnosť, že tá základná informácia môže pokojne prísť skôr, že to je niečo, čo zabraňuje otehotneniu, a to je celé, hej. Okay. Alebo prípadne môžeme spomenúť, že existujú možno, že rôzne druhy. To je tiež absolútne v poriadku informácia. Ale už v tom veku okolo tých 12-13 rokov naozaj treba mať detailnejšie informácie o tom, že aké tie druhy antikoncepcie sú, aký rozdiel medzi hormonálnou a bariérovou napríklad, hej. Za kým ísť, keď potrebujem antikoncepciu. To, že deti budú mať tie informácie, neznamená, že oni teda pôjdu hurá systém a budú využívať tú antikoncepciu v 12 alebo 13 rokoch. Nie. To znamená, že budú mať včas informácie, keď prídu do štádia, že budú chcieť viesť aktívny sexuálny život. Žiaľ, na Slovensku máme aj tie štatistiky o tínedžerských tehotenstvách naozaj katastrofálne. Každá 38. tínedžerka je tehotná na Slovensku. A proste potrebujeme tu mať nejakú prevenciu. A tá prevencia je nie len prístup k antikoncepcii samozrejme, a teda pozor, antikoncepcia sú aj kondómy, nie iba hormonálna antikoncepcia. A zároveň potrebujeme vzdelávanie. A keď to kombinujeme ešte o vzdelávaní, o tom, že nepodliehame rovesníckemu nátlaku a ďalším formám nátlaku, tak to naozaj má práve ten efekt, že dieťa začne s tým sexuálnym životom neskôr a bezpečnejšie. Na to máme dáta z krajiny, kde funguje vzťahová sexualita. Áno, ja som inak o tom aj čítala, že práve tie deti, ktoré tie informácie mali, vôbec to neznamenalo, začali skôr, ale neskôr a mali tie vzťahy kvalitnejšie. Takže informovanosť. Len ja osobne si myslím, že aj nám rodičom chýba takéto vzdelávanie. A že nemôžem dať dieťaťu viac, ako mám. Takže preto stále bazírujem, zase môjim cieľom je vzdelávať práve tých rodičov, aby sme vedeli ako. Nás to tiež nikto nikdy neučil a v tých rodinách to tiež mohlo byť nejako. Niekto sa bavil, niekto sa nebavil, niekto mal otvorené vzťahy, niekto zase naopak pod pokličkou. Takže ja som rada, že vy prinášate teda aj vzdelávanie pre rodičov a že budeme spolupracovať. A teda vy ponúkate také 3 oblasti, ktoré som si pozerala. A mňa hneď zaujalo, že mám krámy. A že to je aj pre rodiča s dieťaťom. Áno. To je workshop pre rodiča s dieťaťom, kde môže prísť. Ja verím, že ho zorganizujeme v našich nových priestoroch, že sa nám to podarí. A čo obsahuje? A tak v krátkosti. Je to teda, ako ste povedali, workshop veľmi výnimočný svojou formou, pretože tam je teda aj rodič, aj dieťa, čo je krásny, vytvára to krásny priestor na budovanie dôvery v tom reálnom čase, pri tom vzdelávaní. A je to workshop teda, kde sa venujeme téme menštruácie a tu by som možno aj rada podotkla, že to nie je automaticky téma iba pre dievčatá, že naozaj
Je to téma aj pre chlapcov a rodičov, ktorí majú chlapcov, pretože sa tak zvyšuje miera napríklad vzájomného rešpektu, keď majú tieto informácie, vieme, ako fungujú naše tela. Má to proste viacero benefitov, keď všetci vieme. No a na tomto workshope sa venujeme cyklu, venujeme sa tomu, aké menštruačné potreby poznáme, aké sú možno ich výhody, aké nevýhody, ako fungujú. Samozrejme, tam je aj to, že si ukazujeme, akým spôsobom sa napríklad tampon namočíme do vody, hej, že ako to proste funguje. Deti sú samozrejme z toho nadšené, lebo si to môžu vyskúšať. Vysvetľujeme si možno aj, že niektorí ľudia nemajú prístup k takýmto potrebám, je tam priestor na tie konkrétne individuálne otázky, ale riešime aj modelové situácie, že ľudí, ktorí možno majú nejaký problém v danom veku a že na koho by sa obrátili, kde hľadať tie zdroje pomoci a podpory, aby boli dôveryhodné, aby sa deti nemuseli obrácať opäť kadetade, ale aby im bola včas poskytnutá pomoc. Super. A potom je to myslíš vážne, workshop s názvom To myslíš vážne? To myslíš vážne je workshop, ktorý je že čisto iba pre dospelých ľudí. Tam sa teda bavíme o komunikačných zručnostiach v partnerskom vzťahu pri dospelých ľuďoch. Super. To sa zíde rodičom, jasné, lebo rodičia sú príkladom deťom. No a potom je to Ja v tvojom veku. Áno. To je vlastne táto kniha. My sme dostali jeden vytlačok navyše, takže my určite obdarujeme našich fanúšikov, našej facebookovej stránky. Tak ja som si ju iba tak zbežne pozrela, ešte ju nemám prečítanú, mne sa ale veľmi páči, že sú tam konkrétne príklady, dokonca citácie. Takže povedzte nám niečo o nej viac. Je to teda kniha, ktorá je určená predovšetkým pre rodičov, ale takisto starých rodičov alebo iných členky rodiny. A zároveň si ju teda kupujú aj ľudia, ktorí pracujú s mládežou, pretože im práve poskytuje nejaké konkrétne návody na to, akým spôsobom viesť, sprevádzať dieťa niektorými rozhovormi. No a táto kniha vznikla práve v spolupráci s českou organizáciou Consent. Autorky sú psychologičky a my sme teda prispievali do knihy z hľadiska sexuálnej pedagogiky. Hej? Čiže aby tam boli reflektované tieto dva prvky, aj tá psychológia, ale aj tá pedagogika. A vychádzali sme z dát, ktoré sú relevantné pre Česko a Slovensko. Všetky informácie, ktoré tam rodičom poskytujeme, tak sú zároveň ale písané zrozumiteľným jazykom, tak aby si ich fakt vedeli uchopiť do toho každodenného života. Týkajú sa rôznych tém, prevencie násilia, obťažovania, ale aj tela, hygieny, je tam téma médií a sexuality obsiahnutá. Zároveň sme dbali na to, aby to bola kniha, ktorá je naozaj pre všetkých rodičov. Pretože to zdravie, bezpečie a rešpekt si zaslúžia všetky deti, bez ohľadu na to, v akom prostredí vyrastajú. Či sú to deti z veriacich rodín alebo neveriacich rodín, je to úplne jedno. Zdravie a bezpečie si proste zaslúži každé dieťa. No a zároveň by som možno rada povedala, že tá kniha, hoci je veľmi komplexná, hoci poskytuje modelové situácie, modelové rozhovory, citácie, odborníkov, odborníčok a tak ďalej, tak je zároveň skôr takým priestorom preto, aby si z toho rodič zobral to, čo potrebuje, alebo to, čo chce. A je v poriadku, že nechce možno všetko. Okay. Je v poriadku, ak potrebuje možno reflektovať nejaké svoje vlastné postoje. Nikdy pravdepodobne, s najväčšou pravdepodobnosťou, ani ten rodič nemal tú vzťahovú a sexuálnu výchovu. Možno sa s mnohými tými informáciami dostáva sám do kontaktu prvýkrát. Možno ich potrebuje najskôr spracovať. Možno si ich potrebuje overiť na nejakom ďalšom zdroji, ak sa tak cíti bezpečnejšie. Hoci sme teda my dávali tam tie informácie, ktoré sú všetky výskumom podložené, rozumiem tej neistote, rozumiem tomu strachu. Je v poriadku, ak si chceme byť istí a isté. A takto sme vlastne otvorili tú knihu, aby bola bezpečným sprievodcom, bezpečným manuálom pre rodičov, aby ju mohli mať kedykoľvek v knižnici, keď budú mať pocit, že možno chcú otvoriť nejakú tému, nevedia úplne ako, tak vedia, že tu môžu siahnuť po tej knihe a že tu je to bezpečné prostredie istým spôsobom. Myslím si, že toto je kniha, je jedinečná na slovenskom trhu, alebo už sa nejaká vydala v slovenskom jazyku u nás? Ja si úprimne myslím, že takto, ako je napísaná, tak veľmi komplexne vzhľadom na tie témy, vzhľadom na všetok ten výskum, ktorý tam je reflektovaný a zároveň ten jazyk, tak si ja jediná. Super, klobúk dole. No a posledná vec, ktorej by som sa chcela vrátiť, že vlastne vaše knihy, učebnice, vy ste tam aj autorka, myslím, že? Áno, som spoluautorka. A vlastne dostali do všetkých škôl. To znamená, že boli schválené ministerstvom školstva?
Dvojka nedostala doložku, aktuálne to je že najaktuálnejšia informácia. Okay. Ale to, že kniha nemá doložku, neznamená, že sa nemôže používať. Kniha sa môže používať aj bez doložky. Okay. Ako sa vám písala táto učebnica a čo je možno takým obsahom? Sú tam aj také nejaké cvičenia? A kto učí vlastne na školách potom túto vzťahovú sexuálnu výchovu? Ktorý učiteľ? Môžu to byť učiteľi a učiteľky na hodinách biológie, etiky, občianky. Je tam že širšie spektrum predmetov, na ktorých sa to dá vyučovať. Pokojne to môžu byť niektoré témy aj na napríklad triednickej hodine, alebo tam niektoré aktivity sú napísané tak, aby išlo naozaj o individuálnu prácu žiaka, žiačky. Čo sa týka tej knihy, obsahu tej knihy, tak sme vychádzali z vlastne medzinárodných štandardov zdravého psychosexuálneho vývinu, ktoré existujú, sú verejne voľne dostupné. Zároveň sme reflektovali dáta od UNESCO aj od Svetovej zdravotníckej organizácie a takisto jednej holandsko-belgickej organizácie, ktorá sa venuje práve vzdelávaniu pracovníkov a pracovníčok s mládežou, aby tam bola reflektovaná predovšetkým tá veková primeranosť, a teda tie hlavné témy, ktoré potrebujú byť obsiahnuté. A to je práve tá téma zdravých vzťahov, je to téma násilia a bezpečia, je to téma kultúry a sexuality a médií, diverzita a sexualita sa tam spomína, sexuálne reprodukčné zdravie a tak ďalej. No a tieto učebnice sú, respektíve aktuálne sú dve, bude ešte jedna pre prvý stupeň, a teda samozrejme sa postupne akoby nabaľujú tie informácie. Je tam teória, sú tam praktické cvičenia a takisto k nej bude o pár, verím, že dní, alebo možno týždňov, neviem, kedy vyjde tento rozhovor, metodika zadarmo voľne dostupná, tak aby si teda učiteľi a učiteľky mohli byť istí, že to vedú bezpečne. Áno, to som sa chcela spýtať, že kto ich školí na to, alebo že ako pracovať s tou učebnicou, takže je k tomu metodika, prípadne aj naživo školenia, alebo... Ponúkame aj naživo školenia, dávali sme vlastne teraz, už by čoskoro tiež malo byť vonku inovačné vzdelávanie pre učiteľky, učiteľov. Bude vonku čoskoro aj webinár, ktorý môžu absolvovať, aby si boli istejší. Takže tých možností a respektíve podpory, ktorú sa snažíme poskytnúť učiteľkám, učiteľom, si myslím, že je celkom bohate veľa. A Radka, aké máte odozvy? Rôzne. Sú samozrejme ľudia, ktorým sa to nepáči, sú samozrejme ľudia, ktorí sú nadšení, sú ľudia, ktorí sa rozhodli vybrať si z toho to, čo je pre nich relevantné, alebo v čom cítia istotu a bezpečie, že to vedia odlektorovať, odučiť tak, aby to bolo kvalitne odučené. Opäť rozumiem tomu a práve preto sa snažíme vytvoriť čo možno najväčšiu možnú podporu, ešte dodatočnú. A ja verím, že sa nám to darí, a že sa teda postupne budeme posúvať smerom k tomu bezpečiu a rešpektu a vzdelávaniu, kvalitnému vzdelávaniu zdravých vzťahov. No, podľa mňa to, čo robíte, je geniálna vec a fakt aj tá kniha teda, že také niečo vyšlo, lebo nám rodičom si myslím, že nemá kto poradiť, naozaj, že nie je tu žiadna inštitúcia podporujúca rodičom, aby sme my vedeli, ako správne komunikovať a ako správne vychovávať tie naše deti, pretože zase môžeme dať len to, čo sme dostali, alebo presný opak, lebo sa nám to nepáčilo. Ale také, čo je úspešné, alebo čo je, ako by som to nazvala, čo je už dokázané možno aj praxou, že sa to dá aj inak ako reštrikciami a zákazmi, a aj v oblasti sexuálnej a vzťahovej výchovy, alebo to je jedno, aj sa to týka fajčenia, výchovných opatrení a podobne, tak chceli by sme vlastne byť tí, ktorí sprostredkujú rodičom aj prostredníctvom vás, že sú tu také organizácie, dá sa vzdelávať a nemusíme vzdelávať len učiteľov a rodičov, ale teda učiteľov a žiakov a detí teda, ale že aj rodičia by sa mali aj v tejto oblasti vzdelávať. Takže ja veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ja som dostala odpovede na všetko, čo som chcela, čo som si teda zapísala. Mňa veľmi zaujímala tá rodičovská rovina. My budeme spolupracovať, takže budeme postupne prinášať ďalšie príspevky a dúfam, že robiť naživo tie workshopy pre rodičov, na ktoré sa veľmi teším aj sama ako účastník a ako rodič. Takže ďakujem veľmi pekne, Radka, a držím vám palce. A ja ďakujem veľmi pekne. Držím palce tiež a teším sa na workshopy. Ďakujem, majte sa krásne. Dovidenia.